Riadiaca jednotka D-Touch 7 umožňuje komfortne nastavovať a ovládať CNC nožnice radu VS. V menu Pracovná obrazovka je možné vytvoriť program cez tzv. Programového sprievodcu, ktorý nás prevádza nastavením nožnic a pýta názov programu, typ strihaného materiálu z knižnice materiálov, hrúbku strihaného materiálu, strihanú dĺžku, požadovanú polohu zadného dorazu, teda strihaný rozmer, a počet opakovaní kroku. Tu je možné sa rozhodnúť, či bude program obsahovať aj ďalšie kroky s inými strihanými rozmermi alebo materiálmi, alebo program uložíme. Na dvoch pracovných obrazovkách sú zobrazené všetky nastavené parametre a prepnutím do automatického režimu môžeme začať strihať. Program je uložený v zozname programov. Nožnice je ale možné nastaviť aj tak, že priamo v pracovnej obrazovke meníme zobrazované hodnoty na naše aktuálne požadované. Typ materiálu, hrúbka materiálu, strihaná dĺžka, poloha zadného dorazu osy X, strihaný rozmer a prípadne odskok zadného dorazu pri strihu alebo posunutie strihu. Nožnice sú znovu nastavené a v automatickom režime môžeme strihať. V manuálnom režime môžeme tlačidlami plus minus prepolohovať zadný doraz, ale po prepnutí do automatického režimu sa doraz sám nastaví späť podľa aktuálne vybraného programu. V menu Zoznam materiálov môžeme spravovať knižnicu materiálov, môžeme zadať nový materiál a zadefinovať nožniciam, aká medzera medzi nožmi, aký uhol strihu a aký tlak má zodpovedať rôznym hrúbkam tohoto nového materiálu.